Rodičia, ktorí dávajú svojim deťom dobrý základ pre šťastný a úspešný život, sa vyhýbajú týmto 13 veciam. Poprvé, nestotožňujú sa s úlohou obete. Ak je dieťa vyradené z futbalového tímu alebo nedosahuje želané výsledky v študijnom predmete, nerobte z neho automaticky obeť. Odmietnutie, zlyhanie a neférové zaobchádzanie sú súčasťou života. Po druhé, napriek vine si za svojimi rozhodnutiami stoja. Pocit viny väčšinou vedie k veľkým rodičovským chýbám. Ak dieťaťu dovolíte niečo, čo ste mu pred chvíľou zakázali, alebo napríklad prílišné rozmaznávanie na dovolenke. Silní rodičia vedia, že hoci je vina nepríjemná, dá sa tolerovať. Po tretie, nerobia z detí stred vesmíru. Mnohí rodičia úplne podriadujú svoj život deťom, stále okolo nich skáču. Mentálne silní rodičia učia deti sústrediť sa na to, čo môžu svetu ponúknuť, nie na to, čo im svet dlhuje. Po štvrté, nedovolia strachu, aby ich ovládol. Chrániť vlastné dieťa znamená vyhýbať sa pocitom neistoty a úzkosti. Psychicky silní rodičia sú považovaní skôr za mentorov ako ochrancov. Po piaté, nedovolia deťom, aby im rozkazovali. Niektoré deti diktujú rodičom, čo bude na večeru alebo ako bude rodina tráviť víkendy. Rodičia, ktorým záleží na ich výchove, dávajú deťom moc správne sa rozhodovať, no nezabúdajú ani na dodržiavanie hierarchie. Po šieste, nečakajte dokonalosť. Je prirodzené mať vysoké očakávania, avšak od detí očakávate priveľa, nepôjde to. Mentálne silní rodičia vedia, že deti nemôžu vynikať vo všetkom. Po siedme, deťom nie je dovolené vyhýbať sa zodpovednosti. Rodičia chcú vychovať zodpovedných ľudí, učia niesť zodpovednosť za vlastné rozhodnutia. Po osme, nechránia deti pred bolesťou. Je ťažké pozerať sa na dieťa, ktoré trpí. Deti si však musia zvyknúť aj na takéto pocity. Psychicky silní rodičia poskytujú deťom pomoc a podporu. Po deviate, nie sú zodpovední za pocity svojich detí. Ak sú deti smutné, chceme ich rozveseliť. Ak sú nahnevané, snažíme sa ich upokojiť. Mentálne silní rodičia učia deti prevziať zodpovednosť za svoje emócie. Po desiate, nechránia deti pred robením chýb. Deti sa najlepšie učia na chybách. Silní rodičia nechávajú svoje deti robiť chyby, umožňujú im čeliť prirodzeným dôsledkom činov. Po jedenáste, nepletú si disciplínu s trestom. Rodičia musia mať dať deťom pocítiť dôsledky ich činov. Konečným cieľom je naučiť deti seba disciplíny, ktorá im pomôže robiť lepšie rozhodnutia v živote. Po dvanáste, nepoužívajú skratky, aby sa vyhli nepríjemným situáciám. Ak je dieťa nervózne, je ľahké a oveľa rýchlejšie sa vzdať a urobiť prácu za neho. Nepoľavujte ani v menej príjemných situáciách a vyhýbajte sa skratkám, to si vyžaduje psychickú odolnosť. Po 13. Nezabúdajú na vlastné hodnoty. Hektický život a tlak na sociálnych sieťach, ako byť rodič roka, nám bráni vidieť to, čo, na čom v živote najviac záleží. Psychicky silní rodičia poznajú svoje vlastné hodnoty a dbajú na to, aby rodina dodržiavala ich zásady.